prestaň. Za chvíľku budeme letieť. Ano. Tam je pomalé, jak neviem čo. To je pomalé. Jo, dobehli. Dobehneme ho. Auto dobehneme. Žerne on ho blízko. Ja. Mon jala jala. Aha. No, Audina. Hej. Audina BB. Banská Bystrica. Neviem, čo to je BB. To je Banská Bystrica. Trnava, tam je Trnava. Spartak Trnava. Ideš tu Trnava, Spartak Trnava. 70. Prečo nie 90? No po 1000. 50, no a teraz tuto jedno. ZV. Tam nič. Môže ísť rýchlejšie tá Audina? Tá Audina môže ísť trochu rýchlejšie? No, dobre, ide. Rýchlejšie. Škoda, že tu není dálnica. By sme leteli 100. 100 by sme leteli. Joj. Jak to má fúka. Fúka. Na to vidíte? No, asi ne. No, trochu. Už letíme. Mondiala, že Euro Gold Game Epira. Elektropazény. Harmonia Trnava pod Koporom. Tam bicykla. Cyklista. Modrá. Musím vymeniť trošku. Audina, kam ide Audina? Aha, tam ideš Audina. Malé auto. Veľa tu toto vydrží, tento most. Lebo toto. Ten most docela veľa udrží. To jak môže udržať ten most? Veľa aut. Napríklad kamión. Normálne buám. Pohodičke. SRO Trnava. SRO. Koza ser. Prečo tam je ser? Koza ser. Divné, však mami. Že tam bolo taký, že koza ser. No, a nechápem, prečo tam dali také. Keď dáš preč tu koza, tak je to ser. Divné. Tam nebudem dávať ani zase toto, telefon. Pandémia už ho nikdy nenájdem. Rádio Express. No však už hýbaj. Trnavské. Však je pomalé auto. Ideme tam akorát nejak toto. Udržba siesť. Mama, čo sa v tejto
najväčší robí v tejto veľkej? To je vodáren. Sus. Aquapolis Business Centrum. Ide napríklad toto Cityarena. Je Cityarena? Ale hen tam je. Teraz ho neznal sme. Prečo? Si sa splačím. Trnava, Spartak, Trnava. Špačínska nám súd. Už hýbaj. Chýbajte, nedávajú ani prednosť jazde. To je hlavná cesta. Vieš? Jak to letí. Jak sme dobre išli. Z jaké auto to je? Toto čo je? To čierne. To je BMW. Ne? Ježiš, BMWčko. Blbé, hnusné. A auto. Fú, sa to smrdí. BMWčko hnusné. Modranka. Neviem prečo modranka. Tabak press. To je jak toto. Kde jak v Ukrajine. Poliklinika družba. Zóna C. Zóna ciganov? Ne, zóna C, takže zóna ciganov. Ale dobre. Ide auto. A ide. Čo to je za auto? Ja neviem. Okladná. Tu je voľné, než tam bude zaparkovať. Tu máme voľné jedno. Máme tu jedno. Milné. Pre postihnutých. Počkaj, není tam nič. Ako? Mega výpredaj, nič tam není. Nič. Žiadne pre tých invalidov. Invalid. Parkujeme v kľudne. Jaj, moje oči. Autobus. Čerstvý vzduch, ale od aut. Čerstvý. Učí. Viem, čo to je hlboká. Je to hlboká. Zóna B. Že zóna prebytka. Zóna B, takže zóna prebytka.